Trápi vás váš malý objem vlasov? Nemôžete s tým ďalej žiť? Máme pre vás tip. Jar, mycí prostredek. 100% overený na rastlinnej báze. Určite vám pomôže. Trápime môj malý objem vlasu a preto vyskúšam Jar, mycí prostredek, ktorý mi určite pomôže. Tak objem našej zákazničky po 2 dňoch používania Jary. Objem našej zákazničky po 4 dňoch používania nášho jedinečného mycieho prostriedku Jary. Je to opravdu úžasné, když po 4 dnech mám objem, jaký jsem nikdy neměla. Jen malé upozornění, nevhodné pro Magdu Stromskou a jiné lidi s velkým objemem. Promiň, Magdičko, ale už dělám mycí prostředí opravdu úžasné.